V sobotu 10. novembra budú komunálne voľby. Pred 4 rokmi si sa uchádzal o funkciu primátora, teraz to tak nie je. Prečo to tak nie je? Tak prezdal som po otcovi stavebnú firmu, tu sme pred 4 rokmi proste robili predvolebné video, kde sme skôr chceli odprezentovať to, že tá ambícia u mňa bola vlastne sa o tento úrad zaujímať. Voľby ukázali, že vlastne aj naša snaha bola správna. Ten výsledok bol dobrý. A tie 4 roky ukázali, že tento spôsob tej spolupráce je v poriadku. A ja sa popri tom môžem plne venovať vlastne dedičstvu po otcovi. Proste tá firma živí nie len mňa, ale živí rodiny. A na druhej strane je to pre mňa nástroj na to, aby sa vlastne vedelo nájsť aj stále nejaké spojitko s tým mestom a dokázať mu pomôcť v službách, v návrhoch, v nápadoch. Kandiduješ predsa len za Staré Mesto. Dnes je situácia skôr taká, že ten život spoločenský, aj ten život ľudí sa odohráva viac menej na tom sídlisku. Je to kvôli tomu, že v tom Starom Meste v podstate žije oveľa menej ľudí. Čo by pomohlo, povedzme, Gelnici, aby sa ten život do toho Starého Mesta vrátil, aby to nebolo len mesto prázdne, mesto duchov, tak čo by trebalo urobiť? Tým, že vlastne to ťažisko toho bývania je mimo toho Starého Mesta, to sa asi nedá až tak obrátiť, aby vlastne to penzum tých ľudí nebývalo vlastne v tej novšej časti, je to podľa mňa o živote v tom meste. Hej, to mesto proste nemôže proste prestať žiť večer, musí stále poskytnúť niečo, prečo tí ľudia v ňom majú mať dôvod proste tam prísť, sa v ňom zdržať proste, či už dať si nejakú kávu, proste využiť rôzne služby, ale samozrejme proste nájsť aj priestor na nejaké scelenie možno prázdnych častí, prázdnych dier, ktoré môžu v menšom meritku, ale proste prinavrátiť aj to bývanie do toho Starého Mesta. A Staré Mesto podľa mňa má byť práve tá časť, ktorá nie je len vyhradená vlastne tým Gelničanom, ale je vyhradená práve na to, aby proste ľudia zvonku si prišli proste to mesto a to okolie toho mesta pozrieť. Mohlo by tu, povedzme, v Starom Meste vzniknúť aj nejaké nové bývanie pre, povedzme, mladých ľudí, lebo momentálne situácia je taká, že máme tu v princípe jednu časť, kde žijú ľudia, ktorí žijú svojím spôsobom života, ale tej väčšinovej spoločnosti sa to možno až tak nepáči, že je to v strede mesta. S tým by si chcel niečo urobiť, alebo? Rád by som s tým niečo spravil. Za tie 4 roky sa nám podarilo dať na papier nejaký ucelený návrh, čo spraviť vlastne s bývaním pre rómsku menšinu. A myslím si, že je správne ísť za tým ďalej a vlastne toto nám pomôže jednak uvoľniť a zmeniť stred mesta. Hej. Ale sú to stále spojené nádoby a odskákali sme si s tým dosť v priebehu tých 4 rokov a poviem pravdu, že zažili sme si rôzne situácie, kedy aj tá vyššia vládna politika proste nie vždycky samospráve mestskej teda vo všetkom pomáha. Keď pôjdu staromešťania voliť na mestský úrad v Gelnici, pod akým číslom ťa nájdu? Myslím, že pod dvojkou. To myslíš alebo vieš? To si myslím. Pre mňa to číslo nie je až také podstatné. Proste je to len proste vec nejakého poradovníka. Akože pre mňa je podstatné to, že viem, že ja sa sebou, svojim menom proste viem za to, čo proste robím, postaviť kedykoľvek. Hej.